Bojnickí poslanci sa zišli v stredu 12. apríla. V úvode rokovania sa poslaneckého mandátu ujal Marián Štanga. Nahradil Jozefa Holičku, ktorý sa svojho mandátu vzdal k 31. marcu. Vo svojom stanovisku uviedol, že dôvodom je nenormálny stav medzi primátorom a poslancami. V takomto prostredí nedokáže plnohodnotne vykonávať svoj mandát v prospech občanov. Po správe o činnosti Mestskej rady a kontrole plnenia uznesení predložil hlavný kontrolór správu o vykonaných kontrolách. Pri vybavovaní sťažností a petícií zistil niekoľko pochybení. V niektorých prípadoch nedodržanie termínu, v niektorých prípadoch nesprávny postup pri vybavovaní sťažnosti. To znamená, že ak sťažnosť napríklad sa skladá z viacerých dielčích podaní, tak musí byť vybavovaná samostatne. Ďalšia vec je, že zápisy a dokumentácia, ktorá je potrebná zo zákona, aby bola vedená v týchto prípadoch, tak nebola vedená tak precízne a detailne, aby neboli rozpory so zákonom. Po vykonaní opatrení, ktoré boli prijaté, by mali smerovať k tomu, že petície a sťažnosti v meste Bojnice budú vybavované rýchlo, promptne, k spokojnosti ľudí a hlavne v súlade so zákonom. V rokoch 2015 a 2016 bolo mestu doručených 16 sťažností a 11 petícií. Sťažnosti boli v konečnom dôsledku vybavené všetky. Niektoré mali závady z pohľadu zákona a náležitostí, vo veľa prípadoch aj formálnych náležitostí, a z petícií bola správne vybavená len jedna. Poslanci ďalej vzali na vedomie správu o činnosti mestskej polície za druhý polrok roku 2016 a schválili prvú úpravu rozpočtu základnej a materskej školy. Na základe poslaneckého návrhu Jozefa Hatvániho sa body týkajúce inventarizácie školských zariadení za rok 2016 schvaľovali bez rozpravy. Poslanci nemali výhrady k prvej úprave rozpočtu zariadenia pre seniorov ani k druhej úprave rozpočtu mesta. Riaditeľka kultúrneho centra predložila materiál týkajúci sa príležitostných trhov a jarmokov v meste Bojnice. Prvé jarmoky budú už onedlho, koncom apríla bude jarmok spojený s Dňami majstrov a začiatkom mája s Festivalom duchov a strašidiel. Návrhy trhových poriadkov a VZD o podmienkach predaja na trhových miestach majú byť prvým krokom ku skultúrneniu mnohokrát kritizovaných predajných miest. Hlavne ide o zónu okolo Bojnického zámku, čo je v podstate zóna, ktorá má celoslovenský význam, dá sa povedať, kvalitu pamiatky, a myslíme si, že by to malo vyzerať estetickejšie, krajšie. Je pravda, že určité roky sa tento materiál alebo táto problematika nespracovávala tak, ako sa asi podľa všetkého mala, a chceme to nejakým spôsobom napraviť. Čiže do budúcna chceme pripraviť určitý normatív, keď to tak poviem, doporučenie, ako by mala vyzerať táto zóna. Ale my hlavne chceme s tými ľuďmi komunikovať všetkým. Nikomu nechceme brať podnikateľskú príležitosť, aj na súkromných pozemkoch samozrejme, ale chceme s tými ľuďmi normálne komunikovať a dohodnúť sa na nejakom spoločnom postupe, aby aj oni mali pocit, že tá zóna vyzerá tak, ako má vyzerať, pekne, a môžu tam samozrejme svoje podnikateľské zámery uskutočňovať, ale aby to naozaj to mesto vyzeralo reprezentatívne, lebo zoberte si, že v lete, povedzme, okolo zámku prejde 10 000 ľudí za deň. To je dvakrát obyvateľstvo tohto mesta Bojnic. Pri predaji a prenajme pozemkov si najväčšiu rozpravu vyžiadala žiadosť o odpredaj pozemku na súčasnom platenom parkovisku pred nemocnicou. Vlastníci väčšej časti pozemku tu chcú postaviť multifunkčný objekt. Poslanci zatiaľ dali zelenú len budúcemu odpredaju. O detailoch budú ešte rokovať. 25. marca bola mestu Bojnice doručená petícia, ktorú podpísalo 613 občanov. Týka sa plánovanej výstavby na zelenej ploche v časti Dubnica, o ktorej sme vás informovali v našej reportáži. Petícia bola prerokovaná na zasadnutí mestského zastupiteľstva v zmysle zákona. Ďalším krokom bude stretnutie, ktoré sa bude konať 19. apríla. Stretnutia sa zúčastní petičný výbor, vedenie mesta a urbarníci. Je mesto pripravené urobiť aj nejaké kompromisy, povedzme? Mesto bude musieť pristúpiť ku kompromisom, aby vyhovelo verejnému záujmu, a teda petícii, ktorú podpísalo 613 občanov. Mesto Bojnice plánuje rekonštrukciu materskej školy v časti Dubnica. Výsledkom by malo byť 40 nových miest v predškolskom zariadení. Za týmto účelom plánuje podať žiadosť o nenávratný finančný príspevok zo štátneho rozpočtu vo výške 268 000 eur. Poslanci schválili 5% spolufinancovanie v sume 13 000 eur. Celá rekonštrukcia je predbežne naprojektovaná za 1 013 000 eur. Táto suma sa zdá poslancom privysoká, a tak
tak požiadali rozpočet rekonštrukcie revidovať. V interpeláciách vystúpil poslanec Maroš Grešner. Dotazoval sa, prečo nebol zrealizovaný nákup zariadenia na solárny ohrev vody na plážovom kúpalisku za 130 000 eur, ktorý poslanci schválili svojim uznesením. Následne podal poslanecký návrh, ktorým poslanci doporučili primátorovi mesta, aby riaditeľa technických služieb odvolal z funkcie z týchto dôvodov. Neplnenie úloh v zmysle požiadaviek poslancov a takisto nerešpektovanie prijatého uznesenia číslo 22 z roku 2017, ktoré bolo schválené poslancami a podpísané primátorom mesta, ktoré sa týka plánovaných investícií do plážového kúpaliska, kde riaditeľ technických služieb nepodnikol žiadne kroky tomu, aby uvedené uznesenie naplnil. Nedostatkov zo strany technických služieb je podľa poslanca Grešnera viac. Len ako príklad uvediem zakúpenie platobnej stanice na parkovisko pod Regiou, ktoré takisto pokladáme za neodôvodnené, pretože pri zakúpení platobnej stanice za kultúrnym centrom Bojnice, ktoré takisto bolo prijaté s veľkou nevôľou, sa nám ukázalo, že ekonomika nás nepustí a jednoducho došlo k 400% nárastu tržieb v prospech mesta, takže domnievame sa, alebo lepšie povedané, sme oprávnení sa domnievať, že podobné percentuálne navýšenie, aj keď možno nie v takom veľkom rozsahu, by bolo aj na parkovisku pod Regiou. Technické služby sú v prvom rade zriadené na zabezpečenie samosprávnych funkcií mesta Bojnice, ako je zimná údržba, starostlivosť o miestne komunikácie, starostlivosť o verejné osvetlenie, verejnú zeleň, odvoz odpadu a popri týchto činnostiach môžu vykonávať podnikateľskú činnosť ako prevádzkovanie kúpaliska alebo prevádzkovanie parkovisk. Čo sa týka prevádzkovania kúpaliska, ktorého sa týka predmetné uznesenie, kúpalisko prevádzkujeme na základe nájomnej zmluvy. V nájomnej zmluve máme uvedené ako predmet účel nájmu prevádzkovanie kúpaliska, čo doteraz od roku 2006, 11 rokov sme robili a aj sme zabezpečovali bežné opravy a údržbu kúpaliska. Čo sa týka investičných akcií, tento je podľa právnych predpisov povinný robiť majiteľ, vlastník tohto objektu. Takže necítim sa byť kompetentný, vykonávať tam nejaké investičné akcie v takom rozsahu, ako od nás požadujú. Nemáme na to jednak ani personálne obsadenie, ani nie sme na to určení. Pán riaditeľ bol poverený týmito investičnými akciami mestským zastupiteľstvom a na tieto investičné akcie mu bol poskytnutý aj finančný transfer v rámci mestského rozpočtu, ktorý bol schválený. Na technických službách momentálne prebieha kontrola zo strany hlavného kontrolóra. Primátor si najskôr počká na jej výsledok. Vykoná kontrolu a uvidím, aké výsledky. Ja vám hovorím, bolo predtým tá menkavú kontrola, bola na odpad kontrola, všetko majú na poriadku. Ja si to osobne musím premyslieť všetko, lebo niečo znefunkčiť je najľahšie. Najbližšie rokovanie je naplánované na stredu 26. apríla.